Mesto Handlová na jar v roku 2016 predalo spoločnosti Immobilien Management 25 000 m² pozemku na sídlisku Morovňanská cesta ako prípad hodný osobitného zreteľa. Spoločnosť na tomto mieste plánuje postaviť obchodné centrum. Počas uplynulých 4 rokov sa na mieste realizoval geologický prieskum a prebiehal proces posudzovania vplyvov na životné prostredie. V júli tohto roku zástupca investora požiadal o vydanie územného rozhodnutia. Dňom podania návrhu bolo zahájené územné konanie predmetnej stavby. Stavebný úrad oznámil pre verejnosť začatie územného konania, nakoľko stavba bola posudzovaná aj v konaní podľa zákona o posudzovaní vplyvov. Počas plynutia lehoty môže dotknutá verejnosť podávať pripomienky na stavebný úrad. Po uplynutí lehoty bude ústne prerokovanie zámeru. Na ústnom prerokovaní budú vlastne všetky pripomienky verejnosti dotknutých orgánov dávané do súladu s projektovou dokumentáciou pre územné konanie. Či bude územné rozhodnutie vydané, závisí od toho, či sa investor a dotknuté osoby dokážu dohodnúť na vznesených pripomienkach. Pripomienky sa riešia, musia byť zosúladené, inak nie je možné vydať územné rozhodnutie. Moment vydania územného rozhodnutia je vo veci výstavby obchodného centra kľúčový. Kúpna zmluva medzi mestom Handlová a investorom zo 6. mája 2016 v článku 6 uvádza jediný záväzný termín. Investor musí začať výstavbu svojho zámeru do 24 mesiacov od vydania územného rozhodnutia. S otázkami sme sa mailom obrátili aj na zástupcu investora. Do termínu našej uzávierky sme odpoveď nedostali.